Na úspech netreba rýchlo zabúdať. A to prijali za moto aj prievidskí basketbalisti a mesto Prievidza. A práve mesto Prievidza pripravilo pre svojich občanov a fanúšikov majstrovského basketbalového klubu oslavu v piatok 13. mája v Prievidskej športovej hale. Oslava sa začala v obchodnom centre Korzo autogramiádou a pokračovala v podvečer v hale kultúrno-športovým programom. Najskôr rozhýbala prítomných fanúšikov skupina Funky Emotions. Po jej vystúpení roztancovali fanúšikov dievčatá takmer z Brazílie. A čo sa dá robiť s loptou okrem basketbalu, ukázalo košické trio Hands Up Crew. Potom sa už ukázali basketbalisti BC Prievidza s trénerom Milianom Čuroviťom, ktorý oslavuje okrem titulu majstra Slovenska aj svoje narodeniny. Program pokračoval ako inak basketbalom. Odvážni dobrovoľníci si zahrali s majstrami vážny zápas na jeden kôš. Víťaz nebol dôležitý, ale deti hrali ako ich vzory vo finále. S manažérom prievidského klubu Martinom Božkom sme zaspomínali, ako sa to všetko začalo. Tréner Čurovič pri skladbe kádra zohral podstatnú rolu. Zostali tu chalani Marko Batina, Igor Marič, Marek Jaš. Podarilo sa nám dotiahnuť ďalšieho slovenského reprezentanta Riša Karnára. Po skúsenostiach z minulej sezóny zobral tréner Čurovič Jaya Vizeha z Komárna, ktorého tam poznal. A ostatní hráči prišli už noví. Čiže spoločne tréner to stmelil do jedného fungujúceho kolektívu, ktorý bojoval o spoločný tímový úspech. Do začiatku novej sezóny je ešte ďaleko, ale už vieme, že s piatimi členmi víťazného kádra sa budeme stretávať aj v novej sezóne. Okrem trénera sú to ešte štyria hráči, Marko Batina, Igor Marič, Marek Jaš a Rišo Kerner, ktorí tu ostávajú aj ďalšiu sezónu. S prezidentom klubu sme sa zhovárali v pokojnejšej atmosfére. Prievidza vždy ašpirovala na vyššie pozície. Vždy mala dobrý tým. V posledných troch rokov sme hrali tri finále za sebou. A my sme mali na začiatku veľké finančné starosti s rozpočtom. Postupne sme skladali tým za, by som povedal, skromné podmienky. Náš trenér dokázal z tých finančných prostriedkov skladať veľmi pekné, dobré mužstvo, ktoré a počas sezóny ja som osobne veril, že budeme hrať v prvej štvorke a časom by som povedal, keď už hrali sme semifinále, veril som, že budeme hrať v finále. Mohamed Hemza pracuje v prievidskom basketbale už 14 rokov. Jeho premiéra na poste prezidenta klubu priniesla Prievidzi titul. A ja si myslím, že to je práca nie jedného človeka, práca celého manažmentu a celé mužstvo. Prievidský úspech to sú okrem športovcov, fanúšikovia, sponzori a podpora mesta. Rád by som v prvom rade poďakoval fanúškom Prievidze, ktorí boli oporu pre náš tím celú sezonu. A v prvom rade by som poďakoval mesto Prievidze, primátorke mesta Prievidze, pani doktorku Machačkovú, panovi županovi Jaroslavovi Baškovi za podporu, sponzorom. A dúfam, že v budúcom roku zachovajú priazeň pre náš tím. Basketbalisti využili basketbalovú oslavu, rozlúčku so sezónou a fanúšikmi aj na dobrú vec. Biele dresy, v ktorých odohrali všetky domáce zápasy, vydražili a sumu 1140 eur venovali v prospech detského oddelenia Bojnickej nemocnice.